12 seconds later. No bo vysadíš na rýti. Teraz poďte. Street! Workout! Street! Workout! Street! Workout! Čo to nenosí ešte? Ať si ho aj ma. Dobrý bol na to. Boring! Hýbaj! Andrej! Lukáš! Sa na jedlo, hýbaj! Ale vieš, minulý rok nás bolo po Ale kúšiť ma takto zlato a ísť do vody, tak to sa mi ma nechce. No nie. Hlavne už som princezná! Tak to. Čaute, chceli by sme vás pozvať do Dolného Kubina na súťaž, tretí ročník súťaže King of the North, ktorá bude 24.8. v Dolnom Kubine. Bude pršať, čiže neplánuj si dovolenku, tretí ročník King of the North. Vidíme sa tam.